Ubehol rok ako voda. Som rád, že som všetkým dodal meninové gratulácie. Doma, v škole, cestou z práce. Všetci ste sa potešili. Pre každého veršík milý. Ten rok mi dnes príde krátky. Vďaka Anky, Zuzky, Katky, Pavol, Peter, Janko, Marek. Veď každý z vás dostal dárek. Dárek, ktorý mnoho ľudí každé jedno ráno budil. Nastal ten čas, rozlúčme sa s meninárňou pána Hesa. Spomínku si zachovajme a aspoň si zaspívajme. S Pánom Bohom idem od vás, zavinšoval som každému z vás. Bolo mi cťou denné dadril. Ďakujem vám. 1. apríl.